Ahojte, poďte sa so mnou pozrieť na tento mini vlog z mojej netypickej soboty. Ako prvé som si dala prechádzku, som zmeškala autobus a bola som na burze zvierat a kúpala som si takéto kvetinky a tyče do terária. Ďalší program bol ísť na tetovanie, a keď som išla k Aijimu, ktorý má veľmi rád Pokémonov, som sa rozhodla, že mu darujem tento krásny Pokéball, ktorý som hačkovala ručne ja. Tu som vo výťahu, áno, mám šlapky a samozrejme adresu už mám uloženú. Krásne vyššie, dovidenia. Ak bola tá jazda bezpečná a príjemná, vždy im poďakujte, prosím. Vždy. Ježiš, skoro som mu dvere vytrhla. Tu už teda cúpkam ku štúdiu, tu máte aj adresu, kde sa toto štúdio jeho nachádza. Skoro som mu dotiahla kamoša, ale nevadí. Ježiš, skoro som si zatiaľa kamoša. To si mal? To sa akože trochu si rozpilo, ale... Dve? Nové ruky. Áno, máš nové ruky. Ja som vždycky chcel dať modrý obal. Hej, ty si ho môžeš nechať. Nebudem sa ho teda pýtať naspäť. Jej. A toto... Vánoc. To je... Tak ale ten papier, to je ten dáček. Oh. Pokémon! Je to tak. Pikachu. Myslím si, že to, čo ste teraz videli, už nepotrebuje viac komentára, takže ideme a pokračujeme veľmi plynulo ďalej. Tu sme to krásne obtlačili, tu to už teda máme dole, tu už teda máme obtlačené krásne. Nádherná tekvička. Ja ich milujem ich. To je už druhá takáto tekvica, ktorú si tetujem u Aijiho, ale prvá je trošku väčšia, táto je trošku menšia a musím povedať, že začiatku ma to normálne, že bolelo. Som bola asi kvôli tomu, som bola po dlhej dobe na tetovaní, ale neviem, už potom to bolo akože fajn, som to úplne predýchala, zvládla, už pomaly ani necítila, ale niektoré tie kusy, akože, ktoré tetoval, tak dosť boleli, hlavne teda ten obrys. To vyfarbovanie nebolelo až tak, ako bolo akože samostatný ten obrys toho tetovania. Aspoň teda také mám ja pocity, to je moja skúsenosť, takže dúfam, že nikto ma tu nebude ako šikanovať za moje pocity. Túto už je to také skoro hotové ten obrys a túto už sa vyfarbuje. Tu už začalo dostávať také tie grády, akože sa týka toho výzoru. Bolestivo to práve, že ako som to už hovorila predtým, to bolo menej. Samozrejme, čo najviac bolo potom tá akože biela. To není vôbec má obľúbená časť a myslím si, že neexistuje nikto, kto má rád bielu, keď sa dáva do tetovania. Možno, že tí ľudia, ktorí majú radi bolesť, hej, ale ja medzi ne nepatrím a biela fakt nie je môj kamarát a nenávidím to. Nenávidím tú bielu. No, že keby to bez tej bielej vyzeralo tak, ako s ňou, tak si ju ani nedávam. No a tu už je búbka hotová. Ja som na 1 585% spokojná, takže názor ostatných ma v podstate ani nezaujíma, lebo ja som spokojná. Ale keby ste chceli akékoľvek tetovanie, tak určite odporúčam sa ozvať Aijimu. Zažijete kopec srandy, budete mať peknú kérku a odídete so zažitkom určite. Takže ďakujem veľmi pekne za pozornosť a ďakujem tebe, Aiji. Pa, pa.